priča koju vrlo rado pričam, to je priča o Boži zvanom Pup. Jedni ga hvale, drugi žale, treći kaže moj brale, taj je bio kvaran kao šupalj zub. Odavde pa sve do Pešte i do Srema na jug, još priča bajke o njemu mutný kockarský kruh. Ahojte, tentokrát sme si dali expedíciu na Balkán do Bosny, ktorá ukrýva prírodné poklady ako Národný park Sutjeska. Ponúka skvelé možnosti pre turistiku, lezenie, ale aj kanjoning. Parádny outdoorový šport, kde si vodu užijete naozaj do sytosti. Otaj je pratio karte ko da vidi kroz njih. Dinárske pohorie je veľká horská sústava na juhozápade Balkánskeho poloostrova siahajúca približne od Slovinska až po Albánsko. Je dlhá asi 700 kilometrov. My sme si vybrali čas na pohraničí Bosny a Čiernej hory. Málo ľudí a úžasná divočina. Ahojte, sme v Bosne, toto je Hrčavka a ideme si vyskúšať nádherné outdoorové aktivity. Začíname kanjoningom, vylezieme nejaké veľké kopce a budeme prebehovať z Bosny do Čiernej hory a naopak. Je to tu naozaj prírodný raj, dva národné parky, Sutjeska a Durmitor v Čiernej hore. Ideme do vody. Vchádzame do kaňonu Hrčavka, nemal by mať veľkú obťažnosť. Teraz klesáme pol hodinku takýmto pekným lesom, tam je zvyšok partičky. Máme výborného guida Jovana. Tak uvidíme, aké preliesky nás čakajú. Nikdy som neskúšal, vôbec neviem, čo ma čaká, ani do čoho idem, ale idem do toho. Je to mix pocitov, najviac prevláda zvedavosť, je tam aj maličký rešpekt, lebo fakt neviem, do čoho idem. Ale tento úsek by mal byť ľahký, s nízkou náročnosťou, takže si to idem veľmi užiť. Čo pre teba znamená a predstavuje tento druh pohybu a športu? Kanjoning je zaujímavá kombinácia vodných športov, horolezeckých disciplín, je to také skombinované. Hlavne pekné na tom, to prostredie je úžasné, také obohajúce myseľ, oči. Má to svoju čaro a energiu. Tak po rokoch opäť návrat ku kanjoningu. Skúšali sme ho v Slovensku, tam sme dali 2 kanjony, ak si pamätám Fratarica a Golubovský potok. Ten bol veľmi ťažký, lebo tam boli naozaj zlaňovačky, ktoré mali aj 90 metrov. Tu sme trošku údajne v ľahšom kanjone, no ale tá príroda je úžasná. Tam máme perfektného guida, veľmi sa na to teším, pretože sú to naozaj preliezačky a akvapark pre dospelých. Je to tak? Kanjoning je podľa mňa jeden z najlepších takých športov, keď to robíš bezpečne s guidom, že ti ukáže, čo môžeš, kde máš skákať a podobne. To je najväčšia zábava, akú môžeš zažiť s pohybom v prírode, v nádhernom prostredí. Veľmi sa na to teším. Máme svieže počasie, voda je fantastická, už som sa ju vyskúšal. Bomba. Ráno prvým vlakom! Každý! Sutjeska has been a national park since 1950s, I think. Sutjeska je národným parkom od roku 1950. Vznikol počas éry bývalej Juhoslávie, ktorá videla potenciál v tejto prírode. Rozhodla sa ho začať chrániť a v roku 1954 les Perušica zaradila na zoznam chránenej rezervácie. Forest of Perušica is a protected area. Words like violence break the silence. Come crashing into my little world. Painful to me, pierce right through me. Can't you understand? Oh my
little girl. Kanioning je kombinácia vysokohorskej turistiky, zlaňovania a plávania v horskom potoku, ktorý príroda vybudovala za milióny rokov. Za normálnych okolností sa sem ťažko dostanete, preto je zážitok veľmi intenzívny. Prvý skok, konečne! Ideme na to? Tak dávaj. How's canyoning with this group? Aký bol kanioning s touto skupinou? Ste veľmi fit, bol som prekvapený, ako sme boli rýchli. Obyčajne to trvá dlhšie zísť kanion, ale vy ste nasledovali každý môj krok. Bol som príjemne prekvapený vašim levelom fyzickej zdatnosti. Ktorú časť kanionu máš najradšej? Mám rád ten najvyšší skok, ktorý má 6 metrov. Je ľahké to skočiť a veľmi atraktívne, najmä keď sa postavíte úplne na okraj. Sme v polke kanionu, zatiaľ je to nádhera. Pomaličky to začalo, graduje sa to, máme za sebou prvý skok. Toto je presne to, čo sme čakali. Ohromná skúška. Partia, super voda, myslím si, že parádna hladinka. Ide to akurát. Idem ďalej. Kanioning určite vyskúšajte. Skorajte na to, ďakujem hra, preležať. Tak to je nádhera! Ukladač kameraman. Toto je nádhera, najkrajšie točenie, ktoré som zažil po dlhej dobe. Je to nebezpečný šport? Kanioning môže byť nebezpečný, najmä keď idete do nepoznaného kanionu. Ako ste videli, naša hrčavka nemá veľkú obťažnosť, takže je výborná pre ľudí, ktorí si chcú vyskúšať tento šport. Je to skvelá dvojhodinová skúsenosť pre ľudí, čo napríklad nemajú radi studenú vodu. Tak ďalší skok, tento má asi 6-7 metrov. Držte palce. Ukáž nám to! Ja som si to moc užil. Hravý, fantastický pohyb v nádhernej prírode. Začiatok bol taký trošku zoznamovačka s tou riekou, potom sa to začalo trošku stupňovať, nejaké skoky. Boli tam pasáže, kde sme mali zipliny, lezenie. Bolo to skvelé. Asi mám novú záľubu. It is like a finger pointing away to the moon. Don't concentrate on the finger or you will miss all that heavenly glory. Empty your mind. Be formless, shapeless, like water, like water, like water, like water, like water.
water, my friend. Empty your mind, be formless, shapeless, like water. Water can flow, or it can crash. Empty your mind. Bolo to nádherné, cítim trošku únavu, takže to bol aj dobrý šport. A pre mňa, ako človeka, čo to aj točil teraz, tak to bola výzva, lebo ísť po ten vodopádik, nájsť ten správny uhol. A pretáčalo má ten neoprenník, pôsobí niekedy ako taká boja, takže nevedel som sa rýchlo otočiť, ale bola to krásna hra. V podstate, keď je človek fit, čo sme fit, to je výborné, tak si to dokáže užiť. Cítil som sa komfortne, nebal som sa, dobrá partia, budeme to vyhľadávať určite. You gotta train every part of your body. I mean, you gotta put your whole hip into it. Snap it, snap it. You gotta train, become one with it. Every part of it. Vynikajúci. Toto bola najlepšia vec, na ktorú som sa ja osobne najviac tešil z nášho týždenného programu. A splnilo to úplne všetky moje očakávania. Bolo to super, vybláznil som sa naozaj do sytosti. Canyoning bol perfektný, užili sme si to naplno. Mne sa osobne páčila tá vytekajúca voda zo skaly tu v záverečnej pasáži. Mala super chuť, tá vodička dala sa piť, bolo to také osvieženie na záver. Asi sme mali málo vody, tak sme si potrebovali dať ešte viac. Canyoning je fantastický šport, opäť sa to potvrdilo. Sme v Bosne, v krásnom pohorí a vraj tu nie je ten až tak rozšírený ako v Durmitore alebo samozrejme v Slovinsku, ale môžeme všetkým odporúčať Hrčavku, úžasná riečka. Malo to všetko, boli tam skoky, dali sme si zipline, trošku sme zlanili. 2,5 hodinky dobrého pohybu aj s túrou, takže ideme na obed. Ideme ďalej. Starobylý Mostar. Je cítiť, že Bosna ešte zďaleka nedosahuje ekonomickú úroveň Chorvátska, ale tá náboženská rozmanitosť, krajina s krásnou prírodou a príjemnými ľuďmi z nej robí zaujímavú cestovateľskú destináciu. Jednoducho, divoký Balkán, ako z Kusturicovo filmu. Tak na našich potulkách Balkánov sme sa dostali do Mostaru, aj keď večer, ale tá čarovná atmosféra je neuveriteľná. Slávny Mostarský bridge, 23 metrov, odtiaľto sa skáče. Prekrásne uličky, reštaurácie, kultúra, ľudia, umelci. Toto mesto určite navštívte. Poďte na prehliadku. Po Sarajeve je Mostar druhým najznámejším mestom v Bosne a Hercegovine. V jeho okolí je nádherná príroda, dotvárajúcu krásnu atmosféru stavieb, z ktorých niektoré sú zachované v pôvodnom osmanskom štýle. Pri prechádzke centrom sa do tohto miesta i hneď zamilujete. V jeho uliciach sú totiž zapísané príbehy, ktoré vo vás vyvolajú silné emócie. Iza mene vinograd osta, zlatno sunce, godina dosta, al ta ljubav ko...
Stredoveká reštaurácia v Mostare. Zaujímavá kombinácia kultúr a rohov. História Mostaru siaha do 16. storočia, kedy základy mesta založili Osmani. Po dlhé roky sa jeho dejiny spájali práve s touto ríšou. Slávny starý most je z roku 1566, ale počas vojny dostal zabrať. Tak toto je ten slávny mostarský most. Okrem obrovskej histórie a to, že cez občiansku vojnu v Jugoslávii vyletel do vzduchu a znovu ho postavili, tak sa tu konajú aj slávne preteky v skokoch do vody. Je to 23 metrov. Chceli sme to skočiť, ale prišli sme v noci a už by sme sa asi na to necítili. Je to poriadna hĺbka, ale Mostar, neuveriteľné mesto. Určite príďte. So culturally rich, and it like bridges two sides and two ethnicities and everything. The people, the weather, the architecture. It's so nice. Zaklanjati kuću, a ja momak mlad, tek stigo u... Presúvame sa ďalej, ale ešte zostaneme vážnejší. Toto miesto je známe ako symbol neuveriteľnej odvahy. Monumentálny pamätník bojom na Sutieske počas druhej svetovej vojny pripomína 7500 padlých juhoslovanských partizánov, ktorí sa snažili udržať tento priesmyk pri postupe Nemcov. Silné miesto. Balkán je aj o tom, že nájdete krásne zvieratka, ktoré sú prepojené s touto krajinou a dávate ich ďalej, aby ľudia boli rovnako šťastní ako vy. Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed. Kako brigada? 4. proletárska brigáda, 10. hergenovačka brigáda, vrhovný štáb, 8. banínska brigáda, 16. banínska brigáda. The fight was fixed. The poor stay poor. The rich get rich. Ráno prvým vlakom! Keďže to! Ideme ďalej, aj keď občas vám do cesty spadne strom. Smerujeme k najvyššej časti celého národného parku Sutieska, k vrchu Maglič. Dáme si turistiku. Náš balkánsky výlet pokračuje v Bosne, toto je Národný park Sutieska. Opäť prekrásne pohorie, vápencové skaly, pohľady naozaj dýchberúce. No a toto je najvyšší vrchol celého pohoria a celej krajiny. Volá sa Maglič a má 2386 metrov nad morom. Posielame dvoch našich najlepších športovcov, aby si ho vybehli a natočili pre vás nejaké pekné zábery. My ich počkáme na Trnavačskom jezeru. Čaká vás takáto stena, trošku si načítal o tom teréne, takže o čo pôjde? Pôjde o výstup približne 700 výškových metrov, v ťažká turistika, dosť veľa prevýšenia na málo kilometroch. Musíme to robiť v zrýchlenom režime, lebo zajtra hlasia trošku zmenu počasia, takže sa tomu prispôsobujeme predpovedi a urobíme to na ľahko, na rýchlo. Snad nám to vyjde, ako mali by sme to stihnúť ešte do tmy, takže malo by to byť ešte všetko v rámci bezpečnosti. Bude to určite šlapanica riadna. Nisu čvorci pevali dok je iznad krovova svirala tišina. Odtiaľ sme štartovali. Úsek máme popísaný. 540 výškových metrov rôznymi druhmi terénu. A prichádzame na záverečných 140 výškových a to už bude čisto skala, ale zaistená. Hajde Bože, budi drug, pa okreni jeden krug. Tento Balkán má v sebe ešte takú divokosť. Nie je tu tak veľa ľudí, je tu čistá príroda a nezničené stromy. A vidno, že si tie národné parky chránia, je to úžasné.
Čo ti prináša do života pohyb v prírode, turistika všeobecne? S čím sa snažím pracovať je tá práca, ktorú sme zanechali v tých mestách, tá zodpovednosť, tie projekty, ktoré stále bežia a zároveň ich ako keby teraz lemovať tým sústredeným, že musím dávať pozor, nemôžem strácať koncentráciu, lebo by som sa pošmykol a padnem do toho veľkého útesu. Čiže nájsť ten balans v tom, aby som sa aj tu cítil sústredený, prítomný a šťastný, ale zároveň, aby som stále udržiaval tú manifestáciu toho, čo mi prebieha tam. Prináša mi to neustály tréning v seba samého. Samotný výstup netrval dlho, išli sme v veľmi slušnom tempe, dokonca na niektorých tých úsekoch to lano bolo povolené, to znamená, netreba tomu slepo dôverovať, ale treba byť opatrný, vnímavý, našahať si to a ísť do toho s rozvahou, nie hurá systém. Mrazové zvetravanie funguje. A môže sa to vytiahnuť. Takže stále treba safety first. Peťov výkon oceňujem, proste išiel vynikajúco kondične aj technicky. Je vidieť, že mu pomáha, dal sa posledný rok na lezenie a ten pobyt na tých skalách mu dáva väčší pocit istoty v takomto vysokohorskom teréne. Tá turistika je veľmi spojená s tým práve vyčistiť si hlavu, vyčistiť si trošku dušu, nabrať zase nové skúsenosti, nabrať nové nejaké vízie vlastne do života, pretože v tom živote veľakrát sa dostaneme do takého určitého stereotypu, že sa vlastne stále ako keby točíme v nejakom určitom kolečku. No a vystúpiť vlastne z tejto komfortnej zóny, takže tá turistika práve toto prináša. Ten pohyb v tej prírode prináša práve ten rozmer toho, že máme možnosť načrieť trošku hlbšie vlastne či už do seba samých, alebo sa pozrieť na to, že vlastne čo môžeme priniesť, akú víziu môžeme priniesť do života, niečo, čo vlastne nás istým spôsobom oslobodí od toho stáleho premýšľania a uvažovania nad tým, čo by sme mali robiť, čo by sme nemali robiť. Úsek pred samotným výstupom sa nám strieda s istením oceľovým lanom, s úsekmi bez lana, kde treba sa istiť po skale a nájsť si chyt a istenie. Našťastie to všetko klaplo a to počasie nám vydržalo, ale bolo to naozaj, že výhľady som si pozrel až z vrcholu. Nebolo kedy sa zdržiavať, ale stálo to za to. Hodina 11, 30 sekúnd. Krása. Čau, Peťo. Tíško. Čau. Parádny výkon. Tak dostali sme sa z Čiernej hory do Bosny a Hercegoviny, do Republiky Srbskej, takého zvláštneho územia, kde žije teraz srbská populácia, no ale majú zase takéto hory. Toto je Národný park Sutjeska s najvyšším vrchom Maglič. Chalani budú už za chvíľočku asi hore, no a my ich budeme čakať pri Trnavačkom jezere. No a teraz sme sa dostali do takého údolia, ako sme to zbadali, tak sme hneď povedali, že toto je Kanada, Yosemite, Amerika, skalnaté hory a naozaj sa tie pohoria, aj keď sú veľmi blízko k Durmitoru čiernohorskému, tak predsa len je to iné a veľmi nás to tu baví. Krásne treky a jednoducho takúto prírodu doma nemáme a to je na tomto pekné objavovať niečo nové. Trnavačko jezero, Montenegro, Čierna hora, tak sme sa z Bosny dostali krásnym trekom asi za hodinku zase do iného štátu a pozerajte na to. Ľadovcové jazero, kone pasúce sa na brehu,
Zapadá slnečko pomaličky. A ideme na pivko. Trnovačko jezero. Je to síce pleso, ale tu je dovolené sa kúpať. Čau, čau. Voda má 3,5 cm. Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam, krvna slika mi je lošija i zato živela insomnija. Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam, krvna slika mi je lošija i zato živela insomnija. Tak nás chytil aj daždivý deň. V Národnom parku sú pieska, ale nevadí. Aj to má svoje čaro. Ideme sa pozrieť teraz na jeden vodopád. To je najlepší možný záver nášho balkánskeho výletu. Vodopády Krávica. Úžasné.